začínáme tri zápasy doma a nielen kvôli divákom, ale aj kvôli tým bodom, ktorý potrebujeme, to zvládneme. Ty si v Bratislave dlhšie poznáš tie pomery, vieš, tu chodí dosť divákov, ale že je to tak trošku vrátka aj s tými listami sa to deje, ako sa to deje. Nebojíte sa, že ich bude ubúdať? Tak to mi neovplyvňuje, to ovplyvňuje vedenie, či už tá akcie alebo ďalšie veci, toto my v šatni neriešime, čiže my sme radi, keď nás diváci prídu pozbudiť a dúfam, že v ďalších zápasoch ich aj naša lepšia hra potešíme. Matej, ešte sa vrátim k tomu, dneska aj Kotov skandoval tebe v národení, nám vnímal si to? Ja som tak ako, veľmi na to potešilo, že si to nielen ľudia, ale aj celkovo fanku pamätajú. Už som tu 5-6 rok, čiže sa tu cítim skoro ako doma a dúfam, že tých ľudí budeme čo viac tešiť. Lási, veľký dôvod na oslavu nie je, budeš preberať tento dnešný zápas ešte dlho do domci? To bolo, máme ďalšie 3 zápasy a nemôžeme sa zaoberať tým, prečo sme prehrali, musíme si to aspoň trošku zanalýzovať, ale do 12. môžeme smútiť, aj teda ďalší deň potrenujeme a štvrtok ideme na víťaz. Ale musíš uznať teda, že veľkým dôvodom aj týchto prehier je koncovka, nedávate góly. Čím to je podľa teba? Neviem, či niektorí chalani, keď možno nejaký lacný gól tam padne, sa rozbehnú a začne to tam viac padať a začnú si aj viac veriť. Teraz všetci sú v takom krči, že už by to tam mohlo každému padnúť a nejak to nemáme prelomiť. Už máš niečo odohraté za sebou, určite si sa stretol aj takouto situáciou. Čo by bol podľa teba najlepšie, ako tento krč striasť zo seba, alebo čo je recept na góly? Odosobniť sa, trénovať viac streľbu? Nie, tak my sme v titulovej sezóne mali krízu, sme prehrali 5 zápasov za sebou a nakoniec sme to otočili a myslím, že som povedal, keď nám tam padne nejaké 1-2 také vlastne zlepené góly, ktoré nás môžu možno nakopnúť k tomu lepšiemu a budeme si aj v tej koncovke veriť a v tom útočnom pásmu viac si podržme tie puky.